Ja by som vás rád opäť ešte raz pozval na náš vianočný koncert, ktorému sme tento rok dali názov Zimná rozprávka a bude sa konať 19.12. tu v sále Kultúrneho domu v Žarnovici. Ďalej by som vás chcel ešte pozvať na výstavu prác našich žiakov výtvarného odboru, ktorá sa začala 15.12. a bude trvať do 21.12. a tá sa nachádza vo výtvarnom odbore, v učebni výtvarného odboru tu v základnej umeleckej škole. Ďalej by som chcel oznámiť rodičom aj žiakom našej školy, že piatok 22.12. bude riaditeľské voľno, to znamená, že tento deň sa už nevyučuje. Zároveň chcem povedať, že prázdniny vianočné sa začínajú 23.12. a končia sa 5.1. To znamená, že školský rok pokračuje potom pondelok 8.1. Chcel by som zaželať našim žiakom krásne Vianoce, aby si odýchli, takisto aj rodičom, aj všetkým vám zaželať by som chcel požehnané Vianoce, krásne sviatky plné lásky, pokoja a radosti a dovidenia v novom roku. Vážení občania, blíži sa koniec roka, blíži sa čas hodnotenia, bilancovania. Končiaci rok 2017 nám priniesol rôzne úlohy, problémy, prekvapenia, milé i menej príjemné a najmä veľa práce, ktorú sa nám dosť dobre podarilo zvládnuť. Hoci vždy sa dá viac, vždy sa dá lepšie alebo rýchlejšie. Ak by som mala všeobecne zhodnotiť tento rok z pozície prednostu Mestského úradu bez toho, aby som zachádzala do podrobností, zdá sa mi ako úspech, že sme sa všetci dožili dnešného dňa, že sme ako úrad neprehrali žiadny vážny spor, ktorý by nastal peniaze, že sme majetok mesta zhodnotili a že sme zveľadili prostredie určené pre život obyvateľov, a to je jedno, či sú to parkoviská, cesty, športoviská, zeleň, priestory určené na kultúru a podobne. Našou ambíciou je, aby Mestský úrad bol modernou verejnoprávnou inštitúciou, ktorá s využitím moderných princípov riadenia a s využitím informačno-komunikačných technológií poskytuje pre svojich zákazníkov služby a efektívne plní svoje poslanie. Situácia, v ktorej pracujeme, je však čoraz ťažšia. Jednak tempo, objem informácií, tlak legislatívy, tlak inovácií a modernizácií, všetko sa zväčšuje. Aj preto sme nútení neustále sa vzdelávať a aj preto budeme musieť prehodnotiť pomerne nízky počet našich zamestnancov. Vážení občania, v mene svojom, ako aj v mene zamestnancov Mestského úradu, vám želám príjemné vianočné sviatky, prežité v pokoji a v radosti z očakávania dobrého. Do nového roka 2018 vám želám odvahu a súdrnosť. Odvahu začínať nové veci, prijímať nové výzvy. No a bez súdržnosti nikdy nedosiahneme spoločné ciele. Preto považujem súdržnosť za veľmi dôležitú nielen v rodinách, ale aj v pracovných kolektívoch a v neposlednom rade je dôležitá aj súdržnosť občanov v meste. A čo vám zaželajú vedúci jednotlivých oddelení Mestského úradu, vám povedia sami, ale pravda, že až potom, čo zhodnotia zo svojho pohľadu končiaci sa rok 2017. Vážení občania, v mene kolektívu pracovníkov klientského centra Mestského úradu vám chcem poďakovať za vašu priazeň, ktorú ste nám prejavovali počas roka 2017 a tiež za vašu spoluprácu a ústretovosť pri plnení si daňových a poplatkových povinností. Teším sa, že v tejto spolupráci budeme pokračovať aj naďalej v roku 2018. V klientskom centre sa budeme snažiť poskytovať vám čo najlepšie služby a verím, že budeme musieť čo najmenej pristupovať k nepopulárnym opatreniam, ako je vymáhanie daňových nedoplatkov či ukladanie sankcií za nesplnenie zákonom daných povinností. Všetkým divákom televízie Panoráma prajem úspešné vykročenie do nového roka 2018. Milí diváci, za celé oddelenie ekonomické a vnútornej správy sa chcem poďakovať za spoluprácu všetkým občanom, ktorí s nami spolupracovali pri skrašľovaní a údržbe verejných priestranstiev v meste.
Zároveň vám chcem popriať krásne prežitie vianočných sviatkov, príjemnú atmosféru v kruhu vašich blízkych, šťastie, radosť a lásku po celý rok 2018. Milí diváci, dovolte mi povedať niekoľko slov o práci nášho organizačného útvaru Kancelárii primátora v roku 2017. Naša práca je veľmi rôznorodá, je zameraná na zabezpečovanie podporných činností pre chod mestského úradu a externú komunikáciu s verejnosťou. Prostredníctvom webovej stránky mesta, SMS infospráv, žarnovického mesačníka, úradných a informačných tabúl sme vám počas celého roku prinášali informácie o dianí v našom meste. Dúfam, že nami zverejnené informácie boli pre vás zaujímavé a užitočné a umožnili vám zapájať sa do života nášho mesta. Blíži sa čas Vianoc, preto by som vám na záver môjho krátkeho príhovoru chcela popriať v mene Kancelárie primátora hlavne pohodu v kruhu najbližších. Vážení občania Žarnovice, prostredníctvom televízie Panoráma sa vám chcem v mene celého nášho oddelenia výstavby investícií a životného prostredia poďakovať za spoluprácu v roku 2017. Aj v tomto roku sme sa snažili maximálne vychádzať v ústrety našim občanom mesta pri vybavovaní v žiarosti oblasti stavebného zákona, oblasti životného prostredia a včas vydávať príslušné rozhodnutia v spokojnosti žiadateľov. Za naše oddelenie môžem povedať, že sa neriešili takmer žiadne odvolacie konania a ak sa aj nejaké vyskytli, potvrdili tak správnosť nášho konania. Aj v oblasti verejnej zelenie sme pokračovali vo výsadbe zelenie. Vysadili sme niekoľko okrasných stromov a kríkov na vytipovaných miestach verejných priestranstiev a skrášlili sme takisto aj autobusové zástavky s kvetinovou výsadbou a podobne. Vážení občania, šetné a namáhavé dni vystriedajú dni vianočné a sviatočné. Preto vám chcem k blížiacim sa vianočným sviatkom popriať najmä veľa lásky. Nech láska prevláda nad zlým slovom. Nech Vianoce lásky každú našu bolesť zahoja. Zanechajme zvyšky, zvady, buďme k sebe milí a majme sa radi. A aby v roku 2018 sme spoločnými silami urobili všetko preto, aby život v našom meste bol pokojný a krajší, ako napríklad aj tým, že budeme tolerantní jeden k druhému a nebudeme lahosajní k svojmu okoliu. Vážení diváci, počas celého uplynulého roka sme vás pravidelne informovali o všetkých podujatiach, ktoré sme organizovali, takisto z tohto množstva podujatí, a bolo ich skutočne viacej ešte ako v roku 2016, boli odvysielané záznamy v televízie Panoráma. Chcel by som sa teda len v krátkosti vrátiť do, alebo pripomenúť si tento uplynulý rok. Tým najväčším z toho množstva podujatí bolo podujatie, ktoré bolo dvojdňové a bolo pod názvom Dni mesta Žarnovica 2017, spojené so Žarnovickým jarmokom. Všetci zainteresovaní sme úprimne radi, že toto podujatie malo priaznivú odozvu, čo nás samozrejme zavezuje aj do budúcnosti. Som úprimne rád, že počas uplynulého roka pribudlo do knižnice vyše 200 nových kníh. Som úprimne rád, že po viacerých rokoch sa podarilo zrealizovať opravu viacúčelového ihriska v areáli základnej školy na ulici Frania Krála. Rok 2017 sa blíži ku svojmu koncu. Dovolím si vás preto pozvať ešte na dve tohtoročné podujatia, ktoré obe budú posledný deň tohto roka, teda na Silvestra. Konkrétne do poludnia to bude už tradičný silvestrovský beh Žarnovickými mostami so štartom o 10:30. Prezentácia bude v čase o 10:00 na parkovisku oproti reštaurácii Kabina. Srdečne vás pozývam aj na skutočne posledné podujatia v tomto roku, a to spoločne podeliť sa chvíle, posledné hodiny, posledné minúty v tomto roku, prežiť ich spoločne v mestskom športovom areáli, kde bude v čase o 22:30 hrať hudobná skupina Arkon. Samozrejme, že nebude chýbať občerstvenie, čaj a punč. Bude tradičný polnočný ohňostroj a spoločné privítanie
roka 2018. V ňom vám všetkým úprimne želám predovšetkým pevné zdravie a samozrejme aj spokojnosť s podujatiami, ktoré budeme organizovať.